Simp je, že sa snaží za každú cenu zalíškať ženám, že Nevidíš, furt je na strane... Ja nevedel. Ja som myslel, že to je simp, akože Nech je akýkoľvek konflikt, on je na strane ženy proste, že furt sa snaží, lebo väčšinou muži, čo to majú ťažké v tej sexuálnej oblasti tak potom zvolia, po veľa neúspechoch, zvolia takú stratégiu, že budú všetko validovať ženám. Budú sa im kláňať. Ale ja som ti to 100-krát povedal, ja ženy považujem za vyššie bytosti z určitého, ale to by sme museli rozobrať. A preto ja to robím tiež. Ja si ženy proste vážim. Nerobíš podľa mňa. Keby akože proste, keby napríklad teraz dojde nejaká žena tuto medzi nás a bude progresívna, bude tu sedieť a ty sa začneš netváriť, že ty si progresívec, iba aby je tak, akože oportunista, áno? Áno, to je simp, hej, že urobí všetko preto, aby sa zapáčil žene. Dobre. Že ty máš hranice. Áno, ale on to robí teda podľa tvojho názoru, to robí z toho dôvodu, že nikdy sa žiadnej žene nezapáčil, takže sa to snaží proste robiť. Dobre. Tak skúšaj cesto, že ich uchlácholí tou validáciou a tým, že aké sú oni skvelé ale nie tak ako ty, lebo ty to robíš tak, že ty si krásna, neviem čo, ale keď povie tá baba hlúposť, tak je povieš, no a s týmto nesúhlasím. Ale tohto... Áno, a on oportunisticky bude súhlasiť s hocičím, len aby tej žene teda, v tej žene zbudil sympatie. Ono sebe hovorí, že je feminista. To sa tým, že nám strašne páči, že feminista. To neviem, ktorým ženám sa páči. No tým ženám. Ženy, s ktorými... Tým, čo vyzerajú jak Javrová, no dobre, ale tak. Jak sa volá tá... Furt zabudem to meno, tá lesba, jak sa volá z PSK?